Dočítame sa o ňom v Biblii, v prvej knihe Mojžišovej, hneď na začiatku, v 6. kapitole. Hospodin videl skazenosť ľudí na zemi, že bola veľká a že všetko zmýšľanie ich srdca bolo ustavične zlé. Hospodin oľutoval, že učinil človeka na zemi a zabolelo ho srdce. I riekol Hospodin, zotriem z povrchu zeme človeka, ktorého som stvoril, ľudí aj zvieratá, až po plázy a nebeské vtáky, lebo som oľutoval, že som ich učinil. Ale Noach našiel milosť v očiach Hospodinových. Noach bol muž spravodlivý a bezúhonný medzi svojimi vrstovníkmi. Noach chodieval s Bohom. A vtedy Boh povedal Noachovi, že má vystavať koráb. A keď ho vystavia, má po páre z každého druhu zobrať živočíchy do tohto korábu a on spolu s rodinou budú zachránení. Áno, tento príbeh z Biblie poznáme. Je názorný v tom, čo sa stane s ľuďmi, ktorí sú hriešni. Aký údel ich čaká a tiež s ľuďmi spravodlivými. Príbeh o Noachovi je príbehom nádeje, že Boh zachraňuje. Príčinou potopy, o ktorej sme počuli, bola skazenosť ľudí a ustavičné zlé zmýšľanie ich srdca. Na zemi bolo plno násilia a Boh sa na to nemohol dívať. Boh hľadí do našich srdc. On vie, o čom zmýšľame. Prečo konáme tak, ako konáme. Boh vie rozoznávať, či sme zranení alebo skazení. Nedávno som chcela piecť. Všetko som si prichystala, ale urobila som malú chybičku, o ktorej vám poviem, keď sa presuniete všetci pod strechu. Poďte, lebo zmoknete. Poďte pod strechu. Poďte. Vydržíte. Tak vám poviem o tej mojej chybičke, čo som spravila. Všetko som si dala do tej mojej krásnej misy a nad ňou nerozvážne som roztlkla vajíčko, ktoré bolo pokazené. Bol to záprdok. Nič sa s tým nedalo robiť, musela som to kompletne vyhodiť. Áno, niektoré veci sa dajú opraviť, keď sa pokazia, ale sú veci, ktoré sú neopraviteľné. Tak ako sa nedá nič robiť s pokazeným mäsom, či akýmkoľvek jedlom, jedine ho vyhodiť. Tak to bolo aj v tomto prípade. Človek bol tak vnútri skazený, že jediné, čo sa dalo, bolo možné zničiť ho. Ale Boh videl človeka, ktorý bol síce jeden, ale bol spravodlivý a bol to Noach. Bratia a sestry, Boh vidí, aj keď je len jeden spravodlivý. A to je tá radosná správa. V Biblii sa dočítame, že žil tento spravodlivý Noach a Boh ho chcel zachrániť. A nie len, že on bol spravodlivý, ale pretože bol spravodlivý pred Bohom, dostala milosť i jeho rodina. A tak Noach a jeho rodina bola zachránená.